slovníku, prosím vás. No, a čo som povedal neslušné? Toto mi ešte povedzte, pani redaktorka. Čo som povedal neslušné? Nechcem sa k tomu vrácať, pán Svota. Že vy si buď nepamätáte, alebo klamete, lebo to je štýl vašej politiky a vášho vyjadrovania. Prosím, neútočte teraz na seba. Povedzte jednu poznámku a ideme ďalej. Povedal som to absolútne pokojne, lebo jednoducho to ja tak je. Ja viem, to nesmerovalo na vás. No, lož a podvody sú pracovnou metódou pána Matoviča, odkedy je v parlamente. A pravdepodobne aj predtým, len predtým som ho nepoznal. Jakub, toto. A preto, prosím vás, ja s takýmto chrapuňom nemením sedieť tu za jedným. A keď skutočne je to vaše slobodné rozhodnutie, pán dajú Sveta. takémuto idiotovi a bláznovi, človeku, ktorý patrí na psychiatriu hlas, tak pán Boh nech ochraňuje Slovensko. Prosím, zachovajte slušnosť. No, prosím vás, vy sa chodite dať tiež vyšetriť. Čo je slušné a čo je neslušné. Dobre, ďakujem pekne za váš názor. Dobre, krátka reakcia.